Zdravíme všetkých divákov televízie Roma Požomatára. Pri mne túto dvojicu určite poznáte. Fuxo a Marcel, dve trnavské legendy. Konečne spolu takto, lebo každý hrával niekde úplne inde. Po dlhej dobe. Každý hrával niekde úplne inde. Teba sme vydávali so Sádrom, ty si hrával s Kamilom a... Áno, áno, hrával som s Kamilom dlhšiu dobu. Všeli, kde ste boli? Chalani, čo hovoria vám takéto charitatívne akcie, takéto benefície a prečo ste tu? No, prečo sme tu, tak treba takéto veci podporovať. Jasne, je to dobrá vec a tak ja si myslím, že sme dobré na tom, aby sme išli podporiť Ritu Ríška. Ja tiež, ako on hovorí, tak prajme mu, aby sa uzdravil, chceme, aby sa mal lepšie a tak. Treba podporovať takéto veci. Z mojej strany. Takže sami vidíte, že už je podvečer a ja som si dal kvôli Fuxovi a Marcelovi okuliare, takže všetci traja sme v okuliároch, všetci spolu. Chcel by som sa vás ešte spýtať ďalšiu vec a to je, čo pre vás znamená vlastne podporovať takéto akcie, ak by vznikla nejaká zbierka pre Romov. Tým, že nikto nevie, čo sa môže v hociktorej rodine stať. Že by sa Romovia naozaj zbierali sami sebe, že by vznikol taký fond. Čo si o tom myslíte? Čo, neviem, či vznikne taký fond niekedy až v živote, ale je to pre nás niečo nové a niečo dobré a inšpirácia do budúcna. Nerozumiem. My teraz aj chystáme nejaké nové skladby, aj vlastné, aj nejaké cover.